V dnešnom videu som ohodnotil kanály mojich fanúšikov a jeden z nich bol fakt cringe. Dopozeraj toto video do konca, aby si zistil, ako sa objaviť v ďalšom dieli. A môžeme ísť na to. Takže ako prvého tu máme Real Man. Banner by som možno troška zlepšil. Profilovka sa ti páči, podľa mňa celkom v pohode. Popis nemáš žiadny, tam by som aspoň na čo pridal. Máš shorty, máš videá a máš aj nejakú domovskú stránku. Nemáš bohužiaľ komunitu, ani si ešte nestreamoval. Túto domovskú stránku by som určite poupravil, napríklad by som dodal, že vlastne ty nemáš žiadne videá, tak sorry. Pozrieme si možno nejaké shorty teraz. Proste normálne edity, ale shorty asi nejdem hodnotiť, lebo to je moc ľahký content. No a pustíme si nejaké video. Asi si pustím novšie. Real Man. Známe Realmana, všechno skazí. Známe Realmana, ničitele. Takže Super intro. ahoj, tady Realman, rozhodl jsem se, že budu točit takhle tak se svým hlasem a jdu si vysvětlit jenom freebie, nebo jak se to jmenuje. A mohli bychom si jít zahrát, koupím si tady ten gadget, protože je lepší. Asi tak nějak bych teďkom spadl. Taky jako ten Rico. Dobrý, tak Radšej vystrihni dačo ako zrýchlovať. wow, to prostě chceš a čau. Takže video, no, nič moc. Žiadny popis, nejaké komenty. No a keďže už naposledy video pred 7 mesiacmi, tak nemám fakt už nič čo hodnotiť. Pred kanálu dávam tiež 3 body, pretože tu nemáš komunitu ani nič také. Celkovo ti dávam 12 bodov z 30. Ďalší tu je Mates 230. Miniatúry a grafika by sa mohla určite zlepšiť. Tu by som ti dal takých 3 body. Informácie nemáš žiadne. Komunitu nejakú máš. Aj keď toto by som nedával moc do komunity. Myslím, že môžeš dostať ban. Shorty máš tiež. Toto je zase nejaký shortový kanál. No a pozrieme si tvoje video. No čaute ľudia, u nového videa dneska budeme z obidvoch pohľadoch. Z pohľadu môjho kamaráda. Hovor niečo, povedz. Teraz nenatáčam, Ne? Hej, tak zapni. lebo ty si tak počul, že počkaj. Áno. Ty hneš. Nie, tu už je bariéra. Ja chcem povedať, že toto ti moc nebudú ľudia pozerať, pretože nahrávaš obrazovku z tabletu, ale no čo už. Takéto ticho by som vystrihol. Jo, už ideme. Pam. Hop. Ľudia, druhý diel, možno budem sám, alebo s kamošom. Takže čaute. A šťastný nový rok. Nemáš tu žiadne komentáre ani popis k videu. Shorty hodnotiť nejdem a že videu by som dal tiež 4 body z 10. Je to gameplay a nebolo tam nič strašné. Možno by som si to aj pozrel celé. Grafiku som povedal, že 3 a vzhľad by som ti dal tiež 3. To je spolu 10 z 30. Ak chceš objaviť v ďalšej časti, tak napíš do komentárov tvoju obľúbenú príchuť z Berlíny. Ďalší tu je Terry Minds. Tento kanál už vyzerá o mnoho lepšie, pretože má domov, videá, zoznamy aj komunitu a nemá shorty. To je hlavné. Banner je fajný, taktiež miniatúra, či taktiež profilovka a vidím, že miniatúry sú dobré. Že grafike by som dal určite 8 bodov, od kanálu tiež určite 8, pretože komunitu máš, zoznamy máš a možno by som ešte urobil napríklad, že
samotný zoznam Dúbrava, potom samotný zoznam Medvedia štôlňa a tak, ale to nechám na tebe. Takže vzhľad kanálu by som dal určite 9 bodov. No a ešte sa pozrieme na tvoje video. Super hudba. Vidím, že tu máš aj komunitu. Popis kanála máš tiež. No a je to taký skôr dokumentárny typ videa, takže by som si vedel predstaviť, keď ho niekto bude predmietať v škole. Čo si pustím nejak napríklad Tajomná baňa, z ktorej sa zastavil čas. Máš intro, to je super. Možno by som upravil ten typ písma. Máš to pekne spracované a vidím, že tu máš aj dosť fanúšikov, ktorí budú obľubu videí. A videám dávam 8 z 10. Takže celkovo to je 25 bodov z 30. No a posledný tu je Alkor. Popis má iba jeden short, takže si ideme pozrieť. Zaujímavý short, takže grafika 0 bodov, videa 0 bodov a vzhľad kanálu dáme 1 za ten popis. Takže celkovo 1 bod z 30. Tak a toto je už všetko. Zdar!